Severoafrický štát Maroko je krajina tisícich farieb, vôni, tradičných remesiel a starobylých pevností zvaných kazieb, ktoré sa pozvolna rozpadajú, čo dodáva krajine autentický nádych minulosti. Tieto kazby sú totiž opustené obydlia bývalých sultánov, neskôr kráľov. Maroko je korenistá exotika medzi púšťou a oceánom a neodmysliteľný horúci čaj zelený s čerstvou métou. Je vám ponúkaný v Maroku na každom kroku počas celého roka. Pohorie Atlas, ktoré sa tiahne celým vnútrozemím krajiny, na sever končiacím pri pohorí Rif v Stredozemnom mori a na juhozápade krajiny v Atlantickom oceáne. A potom je tu juh Maroka, kde Atlas končí v púštnom pohorí, aby sa nakoniec stratil v nekonečnej Sahare. Maroko je najzápadnejší orient s menou Dirham, s 32 miliónmi obyvateľmi, konštitučnou monarchiou, zvoleným parlamentom. Výkonnú moc vykonáva vláda, ale kráľ má veľké možnosti právomoci aj rozpustiť parlament. Do roku 1999 tu vládol kráľ Hasan II a po jeho smrti bol korunovaný jeho syn Muhammad VI. Mesto Adagir je na juhu, blízko pri mori, kde začína Vysoký Atlas. V roku 1960 bolo zemetrasenie, kedy zahynulo 15 000 ľudí a 80% mesta bolo zničené. Na ceste z Adagiru do Taroudan sme videli vzácne stromy a ragovníky, podobné našim olivovníkom s orechami, z ktorých sa vyrába olej, ktoré sa nachádzajú iba v Maroku a v najzápadnejšom Alžírsku. Strom má pichliače a veľmi chutia miestnym kozám. Používa sa pri varení, ale aj na pokožku vysušovanú vetrom z púšte. Taroudan, toto berberské mesto, bolo známe pod menom Babička Marakeša, pretože s okolitými hradbami vyzerá ako menší Marakeš. V 16. storočí dynastia Saadi krátko používala Taroudan ako hlavné mesto predtým, ako svoje kráľovské sídlo presunula do Marakeša. Na rozdiel od Marakeša sa takmer celé mesto Taroudan nachádza vo vnútri jeho hradieb. Na námestí tohto krásneho starobylého mesta si môžeme dať kávičku alebo preslávený zelený čaj s métou. V oblasti Taliuin sme navštívili obchodík so šafránom, kde sme si mohli zakúpiť toto červené zlato a na privítanie sme dostali ich neodmysliteľný zelený čaj s métou. Na ceste do Varzazat, ktorá sa nachádza uprostred púšte, sme sa zastavili v Ait Ben Haddou, ktorému sa ľudovo hovorí zámok z piesku. Je jedna z najkrásnejších dedín pohoria Atlasu, ktorá sa rozprestiera v údolí Ounila. Tento zámok z piesku bol vystavaný v 17. storočí. Vnútri sú 4 kazby, mešita a množstvo podomových predavačov s rôznym tovarom, dokonca rôzni umelci. Vnútri historického centra dnes už býva iba niekoľko rodín, ktorí sa venujú turistickému ruchu. Je vystavaný ako druh opevnenej dediny z tradičných stavebných materiálov, z ubíjanej zeminy, z nepálených tehál a piesku. Ksári sa často budovali na vyvýšených miestach na ochranu pred útokmi kočovných kmeňov. V strede ksáru bývajú kazby, čo je symbolom moci a bohatstva. Ait Ben Haddou je najdokonalejšia ukážka tradičného predsaharského života. V roku 1987 bol zapísaný do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Vďaka svojej atmosfére je dodnes využívaný ako hollywoodske miesto natáčania množstva filmov. Naša dnešná prehliadka končí vo Varzazat, kde si ešte pozrieme jeho hlavné námestie s najpôsobivejšou a najzachovalejšou kazbou Taourirt. Je to historický komplex opevnených sídiel a oproti nemu sú filmové ateliéry založené v roku 1962 a odvtedy slúžia pre mnohé filmy z arabského prostredia a 5 kilometrov pri Varzazat je filmové štúdio Atlas, najväčšie na svete založené v roku 1983.
a sme v hlavnom stredisku maroského filmového priemyslu vo Várzazat. Pri meste je najväčšia solárna elektráreň na svete. Celú cestu až po Tinerhir lemuje zavlažovacie údolie Dades so svojimi starobilými obchodnými oázami Tafilalt a pokračuje údolím Ziz s množstvom vysokých ďatlových paliem a záhrad. Roklina Todra Gorge je súčasťou jednej z najkrajších oáz v Maroku, a síce oázy Tinerhir, kde rastú ďatlové palmy, olivovníky, granátové jablone a ďalšie ovocné stromy. Kaňon Tondra je skalná roklina so svojou riekou Tondrou, obklopený rozsiahlými ružovými a oranžovými skalnými stenami. Ponúka jedinečné scenérie vysokého atlasu. Kaňon má v najjušom mieste 10 metrov a dlhý je okolo 500 metrov. Najvyšší vrchol kaňonu je 2450 metrov nad morom. V ústi kaňonu v reštaurácii Auberge Laval sme si prvýkrát dali tažin urobený v originálnom keramickom riade. Bol vynikajúci. A oproti nášmu hotelu v Erfurt sme navštívili fabriku Makro Fossil Kasba, kde sme obdivovali fosílie rôznych druhov, ako napríklad trilobity, amonity a iné. Staršie ako 400 miliónov rokov v umelecky navrhnutých predmetoch. Erfurt je oázové mesto v Saharskej púšti vo východnom Maroku. Vzhľadom na blízko fascinujúcej púšte Erchebi využili sme fakultatívny výlet, najskôr jeepmi ku ťavám, na ktorých sme sa brodili po dunách piesku. Pozrieť si východ slnka, čo bolo spojené s návštevou u nomádky, vdovy, s dvoma synmi v jej obydlí, kde sme znovu boli ponúknutí s ich tradičným zeleným čajom s métou. Dozvedeli sme sa dôvod, prečo zotrváva ďaleko od veľkých miest sama s deťmi v púšti? V tak pre nás nehostinnom prostredí, kde povinnú školskú dochádzku musia jej 7 a 9 ročné deti praktizovať na bicykli denne 5 kilometrov. Po tejto pre nás nezabudnutelnej návšteve sme sa zastavili na mieste, kde je nálezisko fosílií, ktoré tam doslova prehazujú lopatami alebo dolujú ťažkými strojmi. Je to vďaka tomu, že pred 5 miliónmi rokov prišlo veľké zemetrasenie a ohromné množstvo morských živočíchov uviazlo v bahne a časom skameneli v obrovských skalných blokoch, alebo pôvodne tam, kde je teraz púšť, bolo dno mora. Každému z nás sa podarilo zopár fosílií v menšej hmotnosti ukoristiť a to v pôvodnom stave odniesť si ho ako vzácny talizman z Maroka. Neďaleko marockého mesta Erfurt, ktoré slúži ako východiskový bod návštevy marockej časti Saharskej púšte zvanej Erchebi, sa nachádza unikátny systém podzemných zavlažovacích kanálov zvaných v arabštine Ketara. Ich pôvod sa datuje odhadom do 14. storočia a tieto kanály boli schopné privázať vodu aj do niekoľko desiatok kilometrov vzdialených mestečiek či oáz. Ručne vykopané kanály boli budované v šikmom sklone, čím sa docielilo to, že sa gravitácia postarala o jej prirodzený prívod a nebolo potrebné žiadnu silu na poháňanie vody. Vďaka podzemnému systému nedochádzalo k vyparovaniu vody, čo je na jednom z najteplejších miest našej planéty absolútne dôležité. Midelt sedí v jablkovej krajine medzi stredným a vysokým atlasom, medzi Fézom a púšťou. Hlavne zo severu ponúka krajina úchvatné výhľady, najmä na východný vysoký atlas. Je to nové mesto, centrum pestovania a obchodovania s jablkami. Neďaleko mesta Fez vybudovali bane na ťažbu olova, sadry a fosílií, čo umožnilo výstavbu železníc a elektrifikáciu Mideltu. Miesto je známe aj tým, že sa tu dobre darí cédrovým lesom a žijú tu opice makaky. Ifran. Ifran je známe pod prezývkou Malé Švajčiarsko, leží v pohorí Stredný Atlas v nadmorskej výške 1600 metrov a je jedno z najvyššie položených veľkých miest.
Ifran je letoviskom s luxusnými hotelmi a najvýznamnejším strediskom zimných športov v Maroku pre čistý horský vzduch a miernu klímu, pripomínajúcu Európu. Je obklopený cédrovými a borovicovými lesmi a zimnými dubmi. Fez je mesto v severnej časti Maroka a je duchovné a kultúrne srdce Maroka. Patrí k jedným z najpríťažlivejších miest celého Maroka. Žije tu vyše milióna obyvateľov, čo z Fezu robí druhé najväčšie mesto v zemi, hneď po Casablanke. Ako prvú v tomto meste sme navštívili bránu kráľovského paláca so 7 bronzovými bránami, ktoré symbolizujú 7 dní v týždni a sú stále zatvorené. Slávna modrotónovaná brána El Bali v maurskom štýle, ozdobená náladovými arabskými ornamentami, je z jednej strany zelená, čo je farba islamu, a z druhej strany modrá, čo je farba Fezu. Cez ňu sa dostanete do Mediny, starobilého centra mesta, kde sme sa úzkými uličkami predierali a uhýbali sa, keď sme začuli balak, balak, čo znamenalo pozor, pozor, a bolo treba sa uhnúť až k stene pred oslíkom naloženým kožami alebo povozom naloženým tovarom do miestnych obchodíkov. Je to skutočný labyrint, do ktorého sa neodporúča ísť turistovi bez sprievodcu, ale je to aj veľký zážitok, ktorý si nesmiete nechať uísť zo strachu, že sa stratíte. Medinu vo Fez totiž tvorí viac ako 10 000 uličiek. Z mnohých tradičných remeselných dielní, ktoré sa nachádzajú za hradbami starého mesta Mediny, sme navštívili tepanie bronzu. Ako ďalšiu remeselnícku dielňu sme navštívili tkácke dielne pre hodváb. Tiež tisícročné garbiárne, kde sa ešte stále spracováva koža tradičným spôsobom. S vetvičkou méty v ruke za teplého slnečného počasia menej pocítite neznesiteľný smrad z kožiarní, ktorý sa šíri z úpravy koži, z materiálov, ktoré sa používajú pri ich technologickom spracovaní, ako je napríklad krávsky moč, holubie exkrementy, vápno, prirodzený amoniak a na zjemnenie pridávajú pšenicu. A ako posledná dielňa v rámci Mediny v meste Fez, na nás čakala ešte keramická dielňa. Vo Fez sme navštívili medresu Bou Inania, ktorá je široko uznávaná ako vrchol historickej marockej architektúry, kde sa v minulosti do škôl dostali iba muži. Vyučovala sa tam astronómia, rétorika, matematika, filozofia a Korán. Táto škola bola typu našej univerzity, dnes je to typ základnej školy. Vnútri majú aj aktívnu mešitu. Každá medresa má modlitebňu, ale Bou Inania má plnohodnotnú mešitu aj s minaretom. Volubilis je čiastočne odkrytá významná osada z rímskej éry v Maroku, neďaleko mesta Fez, a jedno z ranných mestských centier. Ruiny zostali v podstate nedotknuté, kým neboli zdevastované zemetrasením v polovici 18. storočia a následne vydrancované marockými vládcami, hľadajúcimi kameň na stavbu Meknes. Až v druhej polovici 19. storočia bolo toto miesto definitívne identifikované ako miesto starovekého mesta Volubilis. UNESCO zaradilo Volubilis medzi svetové dedičstvo v roku 1997. Meknes bol založený v 11. storočí, je jedným zo 4 kráľovských miest a bol hlavným mestom za vlády sultána Moulay Ismaila, kedy vytvoril mohutný cisársky palácový komplex a obdaril mesto rozsiahlým opevnením a monumentálnymi bránami. Nachádza sa na severe Maroka, ktorému sa hovorí marocké Versailles a ktorého história siaha až do Rímskej ríše. V roku 1775 zničilo zemetrasenie veľkú časť mesta, ktoré Mohamed VI už 3 roky opravuje. Aj táto monumentálna brána Bab el Mansour sa momentálne reštauruje a dnes je to jedna z najznámejších a najobdivovanejších pamiatok v Maroku. Navštívili sme aj Národné hudobné múzeum Dar Jamaj,
ktoré je oproti. Rabat. Elegantná marocká metropola s francúzskym šarmom leží pri Atlantiku a spolu s mestom Sala, ktoré leží na druhom brehu rieky Abu Rakrak, tvoria dvojmesto s cirka 1 milión 700 tisíc obyvateľov. Mesto bolo založené v 12. storočí a je posledným zo štyroch kráľovských miest. Veľkú slávu zažívalo mesto v 12. storočí za vlády dynastie Almohádov, ktoré členovia nechali vybudovať veľkolepú pevnosť s mohutným opevnením, ktoré sa zachovalo až do dnešných dní. Kroky väčšiny turistov smerujú k mauzóleju kráľa Mohameda V. a Hasana II. Zaujímavo architektonicky riešená stavba je považovaná za skvost modernej architektúry. Biela budova so zelenou strechou zaujme na prvý pohľad. Hneď vedľa mauzolea je najvýznamnejšia stavba mesta, Hasanova veža, ktorá mala slúžiť ako mešita s minaretom a mala byť najväčšia na svete s výškou 88 metrov. Nikdy nebola dokončená a dodnes sa týči s výškou iba 44 metrov, ale aj tak pôsobí monumentálnym dojmom. Okolo nej môžeme vidieť 19 lodí ako pozostatok stĺporadia z nekonečnej Hasanovej veže. Kráľovský palác, ktorý slúži na prijímanie návštev, je dnes predovšetkým sídlom Mohameda VI. A syna Hasana II., ktorý zrušil poligamiu v Maroku. Prechádzali sme aj okolo najvyššej veže v Afrike, ktorá má 205 metrov a stojí v blízkosti veľkého divadla na brehu rieky Bouregreg. Toto divadlo v tvare kosatky, vynorenou z morskej hladiny, bude kultúrnym centrom novej zástavby mesta Rabat a má sa stať symbolom národnej kultúrnej tradície a histórie. Casablanca. Najväčším, nie však hlavným mestom Maroka je viac ako trojmiliónová veľkolepá Casablanca, moderný, dynamicky sa rozvíjajúci kút Maroka. Mešita Hasana II. Je so svojou plochou jednou z najväčších na svete. Do mešity sa zmestí 105 tisíc ľudí. Mešita je dnes najväčšou v krajine. Je zdobená drevom z cedra atlantského z pohoria Atlas. Patrí k jednému z najeurópskejších miest v Severnej Afrike, a to hlavne vďaka dobrej dostupnosti alkoholu, čo je v iných častiach Maroka nevídané. Mnoho starobilých pamiatok tu nenájdete, obdivovať môžete skôr moderné stavby, typickú marockú architektúru a koloniálne stavby v štýle Art Deco. Rozmanitý Marakeš, červená perla juhu, s najväčším prístavom je druhé najstaršie z kráľovských miest. Záhrady Menara sú historicky verejné záhrady s ovocným sadom v marockom Marakeši. Založil ich v 12. storočí vládca kalifátu Abdal Mumin. Spolu s historickým opevnením mestom Marakeš sú záhrady od roku 1985 zaradené do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Sú rozmiestnené okolo centrálnej vodnej nádrže, pochádzajúce z 19. storočia. Vodná nádrž a jej pavilón sú považované za jeden z ikonických pohľadov a symbolov Marakeša. Nečakajte záhrady, pretože Menara je naozaj veľká usadlosť olivovými hájmi a centrálnou vodnou nádržou na zavlažovanie. Marocké mesto Marakeš je plné prírody s príkladmi očarujúcej historickej architektúry. Jedným z najzaujímavejších sú hrobky sádov, ktoré sa nachádzajú tesne pred stenami Mediny v blízkosti známej mešity Kutúbia. Boli postavené počas vlády sultána Ahmada El Manzoura v 16. storočí. Komplex je postavený mnohými historikmi umenia za vrchol marockej architektúry vďaka svojej luxusnej výzdobe a starostlivému dizajnu interiéru. Dnes právom patrí toto miesto ako hlavná turistická atrakcia v Marakeši.
Palác Bahia s kráľovským luxusom je budova z 19. storočia, ktorá pozostáva z izieb zdobených nádhernými štukami, malbami a mozaikami a bola prvá budova v Severnej Afrike, ktorá používala farebné sklo ako dekoratívny prvok. Dnes ho považujú za najkrajšiu pamiatku celého Marakeša. Palác Bahia mal byť najväčším palácom svojej doby. Lekáreň v Marakeši. Jedna z mnohých berberských lekární vás vtiahne svojou vôňou a pootvorenými dvermi. Tu treba povedať, že Marakeš nie je tak arabské ako berberské mesto. Teda ľudia pochádzajú z hôr a plasu. K bylinkám, k medicíne a k ukoreninám mali vždy blízko. Mešita Kutobia. Mešita Kutobia je známa ako Mešita Kasbah s hranatým minaretom, ktorý dominuje panoráme mesta. Žiadna iná budova v meste nesmie byť vyššia ako ona. Bola postavená v roku 1195 a je považovaná za dôležitý orientačný bod a symbol mesta, ktorý dnes patrí k najznámejším pamiatkám Marakeša. 70-metrový minaret je najstaršou mešitou v celom Maroku. Patrí k najhistorickejším stavbám v meste. Všetky mešity v Maroku kopírujú Kutobiu. A nakoniec vám ponúkam trochu zbláznivej atmosféry z námestia Jemaa el-Fna. Jemaa el-Fna cez deň funguje ako miestny súk, po západe slnka sa však pokojné námestie mení na neskutočný chaos, plný hudobníkov, tanečníkov, rozprávačov, artistov, zaklínačov, hadov, kulinárske stánky s miestnymi špecialistami, zubár s hroznými kliešťami, malujúce ženy henov, hlavne v sobotu. A prichádzajú tam nielen domáci, ale aj turisti, ktorí po polnoci odchádzajú do diskoték a do barov. A tým sa toto námestie Marakeša stalo asi najnavštevovanejšie miesto, možno aj v celom Maroku.